Dievča 10 rokov spadla zo stromu, má deformitu ľavého lakťa, odrenenie na čele, chrbte a dolných končatinách. Dvakrát vracala. Ty čo si robila na tom strome? Zabíjala som vtáčikov. Prosím? Tri. Akože zabíjala vtáčikov, akože umelých? Nie, normálnych. Vytiahla som ich z hniezda a hádzala na to. Potom som spadla. Dobre, rentgen ľavého lakťa, CT hlavy, zrejme má otras mozgu, vyzerá to na operáciu. Keď som bol malý, som robil teda kadečo. No to bolo v ktorom storočí? Valika, čúšať je zlato, hlavne vo vašom prípade. Pardon. Ale živých vtáčikov som určite nezabíjal. Pretože vtáčiky zabíjali teba, čo? Ha, ha, ha. Súradnice máš, takže sme dohodnutí, hej? Jasné, sedí vec. Potrebujeme sálu.